Predstavme si, že som si na dovolenke zabudla všetku svoju kozmetiku a potrebujem si rýchlo niečo kúpiť. Toto je to, čo by som zobrala z day. Na prvé čistenie, odstránenie SPF a make-upu by som zobrala micelárku, alebo by som zvažovala aj toto jemné čistiace mliečko aj na citlivú pleť bez parfumácie. Takisto ako druhý krok by som vybrala z tejto rady čistiaci gel, ktorý je šetrný ku kožnej bariére, účinne čistí pleť, nevysúšuje a neodstraňuje cenné lipidy, ale vzhľadom na to, že ja mám sklon k upchávaniu pórov, zobrala by som aj tento gel s MSM a kyselnou salicylovou, ktorá je tam v nižšej koncentrácii, takže je vhodný aj na pravidelnú, ale jemnejšiu exfoliáciu. Toner by som vyberala medzi týmto mliečkovým a jemnejším, alebo teda ľahším hydratačným. Oba mám už niekoľkýkrát a využívam ich aj na telo na upokojenie podráždenia, napríklad nôh po holení. Zobrala by som očný krém s kofeínom a peptidmi, s kovovým aplikátorom na príjemnú masáž, keďže mňa trápi opuch pod očami a mám už asi 5. balenie. Krém zobrala by som osvedčený od Ellen's Lab, ktorý má skvelé zloženie urea, zinok, jednoducho upokojujúce zložky, všetko, čo moja pleť so sklonom k upchávaniu miluje. Vybrala by som si rovno aj retinol, pretože ten mi takisto pomáha s textúrou a upchatými pórmi a takisto aj s vráskami. Ja mám rada tento od Ellen's Lab v sére alebo od Geek & Gorgeous. SPF by som zobrala toto ultra ľahučké Biore, ktoré na plete necítiť a vzhľadom na to, že ma trápi melazma a fľaky, tak by som si musela zobrať aj Tinted SPF, ktoré chráni pleť pred viditeľným svetlom a pomáha teda zabraňovať zhoršovaniu fľakov. A mám kompletnú kozmetickú rutinu, ktorá je navyše aj efektívna.